Toto je, deti, búvik. Niektorí hovoria, že býva blízko, vraj v 5. rožku vankúša. Iní tvrdia, že ďaleko, v krajine rozprávok na dobrú noc. Niektorí si myslia, že je to malé nočné strašidielko, ďalší, že je to ufónik. A podľa iných je búvik roznášač snov. Aká škoda, že žijem iba v noci. Prečo je to tak nešťastne zariadené? Nikto ma nevidí, aká som krásna a milá. Ja ťa vidím, sovička menom Plamienka driemavá. Viem, aká si krásna. Keď ja chcem, aby ma obdivovali všetci obyvatelia nášho lesa, je to nespravodlivé, že sovy musia ísť vodne spať. Plamienka driemavá, dcérka, je čas uložiť sa k spánku. Mne sa ešte nechce spať. Chcem byť hore, aj vodne. Sova hore vodne? Nie, to nie je vodné. Nechajte si svoje bradaté rady, stričko Vír. Viem, čo robím. Výborne, Plamienka driemavá. Klobúk dolu pred tvojou odvahou. A ty si kto? Som búvik, priateľ všetkých, ktorým sa nechce spať. Ach, búvik. Nevieš si predstaviť, aká som rada, že konečne uvidím svet v lúčoch slnka. Myšku, ježka, veveričku, jašteričku. Čo sa to s nami stalo? A to ticho. Nič nepočujem. Práve to je nebezpečné, keď v lese nič nepočuť. Znamená to, že sa čosi chystá. Nejaká kucapaca alebo haravara. Neboj sa, Plamienka driemavá. Aha, nie sme tu sami. Vidíš? Myšací chvostík. Myška. Mala by som ju trošku postrašiť. Predsa len sovy a myši, chápeš? Ale keď je dnes taký výnimočný deň, urobím výnimku. Neboj sa, myška. Zjav sa mi zblízka, ja ťa nezjem. Zdravím ťa, driemanka plameňová.
Ešte šťastie, že si ma netrafil. Na čo? Veď ty, driemanka plameňová, si aj tak dosť trafená. Nevieš, prečo mi neustále hovoria driemanka plameňová? Vari sa dnes všetci zbláznili. O tom zbláznení by som hovorila opatrnejšie. Dinosaurus. Ale čo by? Jašterička. Je pravda, že trochu podrástla? Stríčkovír bradatý. No pravda, že stríčko bradatý spí, pretože je deň a vodne všetky sovy spia. Presne tak. Preto si sa dostala do sveta naopak, kde myši jedia sovy, Ježko je nepriateľský a jašterička s veveričkou útočné. Už vieš, prečo ťa všetci volali driemanka plameňová? Choď, plamienka driemavá. Choď aj ty spať. Povedal si mi, plamienka driemavá. To znamená, že už je zase všetko v poriadku. Dobrú noc, sovička.